Zima im je. No dobre, začíname dnešnú turistiku. Ideme. Vonku je minus 18. Sa nám oteplilo. Už je len minus 10. Už mi je aj teplo. Už nemusím mať dvoje rukavice. No pre vás pekné, čo? Nemám nič šťanie. No čo, ako ste zistili, že idete zle? Mne sa nelúbila cesta, pozrel som Locus. Ja som nevidel značku nikde. Si lačný, Ľubo? Iste, vole! Tak ideme si dať pauzu. Nedovolím jesť. No a ešte je horúci. Dobre. Snažím sa. Je to s ním ťažké. Chcem sa mi to podarí, ale potom mi to dvakrát tak vráti. Takže... Juhu! Konečne po 4 hodinách výhľady. Juhu! Vítaj v Poľsku. Musíš ešte urobiť krok. Vítaj v Poľsku. A ide sa tam. Poďme na to. Česť, chlopaku! Parádička. Nenatreme sa tým opaľovákom? Nie, sa chcem opáliť. Dobre. Ale vieš, že ty sa spáliš, nie opáliš. No, to teraz boknem. Vítaj, serus. Dokázal si to. Na jednotku. Krása. Práve si v polke. Po 6 hodinách ti chcem povedať, že si práve v polke. Zlomená je tá tabula. Aj naleža toho. Jak si tam mohol spadnúť na rovnej ceste? 35 krát som už spadol. Ťažký som.
Poďte ďalej. Lukáš, palica mi padá! Lukáš! Palička! 7 hodín na trati zatiaľ. A už sa mi nechce. Už mám dosť toho snehu. No čo, ideme ďalej? Minútku. Dobre.